poviem. Už vieš. A to, čo som nepovedal. Vieš tiež. Nie. Nie si vec v zľave, ani moja. Ani tvoja. Ani jeho, ani jej. Ani ich, ani toho. Čo dal ti 13. plat za ticho. Za dverami komnaty, čo celou ti je, a v ktorej skrývaš srdce pred svetom i pred sebou a medzi ľudí chodíš v maske, ako nohy v čižmách, keď nechcú namoknúť pravdou reality na boso, ako tvoj bosý smiech, čo pomedzi slzy vyhýba sa plaču v žľabe bez čiach, čo hmyzom krmia sa, a kde lúhuješ hriechy, keď lúháš ich rozhrešením v minúte bezvedomia aj svedomia s vedomím zla na jazyku, ako čaj bez piatej. Aj včera aj dnes, keď bolo neskoro. Na lásku. A neskoro bude aj na plač, keď kardokalipsy prezlečujú za smrť a unesú poslednú nádej na slušnosť. Zo strachu, že stratíš kilo vlastnej nadváhy z vyžratého ega. V spoločnosti, čo do srdc si tetuje menu obžerstva a nie manu pokory. Neskoro bude na slobodu spútanú a prekutú reťazov zlomoci. Neskoro bude na zdravý rozum. V ktorej hlave, prežratý moľami manipulácií a propagandy, ako kabát zo šupín tvojho života, ktorými krmiš smrť, ako hadiet v papuli, a ktorým striekaš do očí lžou miesto pravdy. Sliny svojich chutí po čerstvej obeti otroka, čo odnesie tvoje viny za misku nešťastia v akcii, keď z lásky je už len jastenka so stočeným svedomím na značkách fejku, ktorou vezieš sa. Za výhody zo smrti Fénixa k brehom podsvetia. Neskoro bude na dietu po obžerstve velikášstva pred kamerami konzumu miesto rozumu, neskoro bude hovoriť, keď všetky prosby boli umlčané. V mene toho, čo vodu káže, ale víno kľasce pri divadle poslednej večere. Za oltárom obrátenej pravdy zradcu, čo pre 3 perá vyplznutého kohúta pohdol korunou slobody, keď neudržal ego na úzde, ako besnú zver, čo zo strachu zuby cerí do svetla a za plotom šteká kýkýriky vždy, keď idú oproti ti výčitky, ako klince cez meso derúce sa na povrch rozkoší zla slobodožrútov, čo blázna žerú zaživa, ako kanibali. Aby mohli letieť na jeho krídlach v mene Hajleluja, čo sérom utrpenia žehná nevinnosť a svoj príbeh píše čiernym perom bez tuhy v tme tuhej, ako zima na póloch, čo topia sa pod ťarchou obezity ducha. Ako v masti, ktorou potieraš svoje múmie, keď ukladáš ich na miesto Boha na oltár večnosti pred egokalypsou, ako slepú obetu pre vodonoša, čo vodu nosí v kvapkách slz a vetrom utiera minulosť. Do rána a do noci pre nový deň a možno ešte predtým, ako sa chceš v sebe zobudiť, keď znova ešte spíš. A ja hovorím o mieste, kde sme boli, na miesto nás. V jablku, ako červ. Robíš si čiernu dieru a možno svoju prvú bielu a možno všetko, čo ti poviem už vieš. A to, čo som nepovedal, vieš tiež a v novej akcii. Môžeš si kúpiť, aj tak len môj smiech. A plač a smútok. Ten tiež, ako pred výpredajom myšlienok toho, čo tu bol. Ešte pred nami. S nákupným košíkom miesto maternice, v ktorom ležíš, ako v trúhle. S výzdobou svetlejšieho zajtrajška, nálepkou ju a s receptom smrti na obale. Miesto tváre.